Zoberiem si expander, na každom kraji ho chytím jednou rukou, chrbát držím rovný a kolena takisto jemne pokrčené, viac ich už potom, keď idem dole, nekrčím a s rovným chrbtom idem dole do predklonu. Hej, treba si dávať pozor, aby som fakt tie kolena viac nekrčil. Ide o to, aby sme tie zadné stehná, zadok pekne natiahli. Čiže dole to naťahujem, idem do momentu, kedy ma tie zadné stehná pustia a naspäť hore do vystretia. Hore keď idem, zaťahujem ten zadok a zadné stehná, čiže hore musí byť ten zadok úplne napnutý, takisto zatiahnuté tie zadné stehná. Hore sa nezakláňam, keď ten zadok pekne zatiahnem, tak ma to do toho záklonu ani nebude nejak púšťať. A to isté je hlava, bacha, aby neostávala hlava takto v záklone, ale pekne v rovine s telom. Čiže hop, hop. Ramena takisto nech nepadajú, držať ich v takej neutrálnej pozícii.